Čau, vydám nové video z Minecraftu, v tomto videu budeme zase hrať Ultra Hardcore. Neviem ďalej, keď sa môžem spustiť do videa. V tomto videu by som sa chcel zase pozrieť do toho nedru, do tej fortressy. Lebo už máme aj ten zlatý armor, takže ja ho idem zobrať a môžeme ísť zase do nedru. Ináč na ostrove sme spomenuli ďalší tento potulný vesničan. A zase predáva skoro ja. Ale no tak, dobre. A pôjdem ešte vyspať. Zoberiem si helmu, ešte toto. Dobre, tak sa zatiaľ obučem, tak. Ešte sa nedá vyspať, lebo vlastne, keď idem do nedru, tak sa asi ani vyspať nemusím. Zoberiem si zlaté jablka, zoberiem si ešte chleba. Teda doplním si chleba, jablka si dám sem. Prúd mi asi trebať nebude. To je asi všetko. Ešte si presne zoberiem jeden meč do náhrady. Možno pár zlata na tradovanie s pigonmi. A to je asi všetko, čo budem potrebovať, když sa vyspím. A môžem ísť. Hop, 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 hop. Trošku som si ubral, neviem. Prečo skeleton? Poď, strelaj. Tu máme knockback. Tu máme. Mohol by sme ísť k tomuto, mám pocit, že tento začal strieľať ako prvý. Dobre, tu máš. Nevypadol mi z neho ten ok, škoda. Neviem, čo mám. Možno som si vlastne mohol dobre ešte pár blokov na stávanie. Aj keď tak si naťažím, a ty tu čo chceš, pavúk? Bože. Hop. Doplavujeme tam a môžeme ísť do nedru. V štvrtom dieli môžeme ísť do nedru. V štvrtom dieli ideme do nedru. To je celkom dobré, nie? Chcem meč. Škoda, že nemám luk. Luk by sa mi možno že hodil na gasta. Aj keď, no a čo, nevadí. To zvládnem nejak v hardcore. Hlavne si musím dávať pozor. Tak toto bolo čestné. Možno to niekde není gas. Dobre, nevidím tu gasta. Títo sú fakt vynikajúci. Tu niekde bola tá fortress, tu je. Načíčím asi trošku nedaraku. Načíčím si trošku nedaraku. Tak. 27 to nebude asi stačiť. Dám si to asi teraz na miesto zlata, takže zlato nebude trebať. Tak, ešte si naťažím zopár. Naťažím alespoň stack. Stack by mi možno, že mohol stačiť. Ešte kúsok. Ešte 3, raz, 2. Ešte tuto odkopnem 1. 3. Asi sa môžeme ísť pozrieť. Toto je nebezpečné. Si robím takú väčšiu cestu, keď sa budem vrácať potom. Tak, môžeme ísť. Počujem gas tam, super. Ešte ten mi chýbal. Tak, super. Dávaj si pozor. Hlavne si dávaj to, super.
Skeletoni mi chýbali. Pať strel. Poď, poď. Hop. Bloknem si ťa. Bloknem. Dobre, nechtěl som ho. Tam je boys. Dobrý. Aha. No a čo teraz? Čo teraz? Čo teraz? Ja som možno, že trošku nevymyslel. Aha. Super. To som asi trošku nedomyslel. Pozriem sa, že čo bolo pod zemou. No také veľké jaskyne. Tak blízko sa on nachádzal tu. Tento je, neviem, jak sa teraz volá. My sme bývali niekde tam. A hneď tuto je toto tu. To je celkom vzácne. Pozerám sa, že či tu niekde nenájdem ešte nejakú struktúru. Ametist. To je asi... Čo budeme robiť teraz? To je ďalší? To asi ešte také vzácne nebude. Čo budeme robiť teraz? Keď sme umreli. Aha, diamanty. Toto bude asi všetko pre tento diel. To som trochu nedomyslela. Tak asi... Čau.